Podľa mňa je Tomáš priemerný až podpriemerný človek, čo sa týka jeho charakteru. A nie je absolútne žiadny dôvod z neho robiť žiadny vzor pre nikoho. Poďme si spolu pozrieť rozhovor od +7 dní, kde sa podľa mňa ukazujú všetky tie negatívne aspekty jeho povahy. A budeme to spolu pozerať, ja to budem komentovať a povedzte sami, potom jak to pozeráme, že či je Tomáš naozaj taký úžasný. Že ja telku asi 15 rokov nesledujem vôbec, ako až tak ma to nebere. Mama ma učila byť dobrý človek. Ona sa ho spýtala, že či pozeral minulú sériu Mama ožeň ma a on, že nie, nemal som čas, lebo detko ma učil toto, babka ma učila toto a mama ma učila byť dobrý človek. Takže ty si nemal čas pozerať telku, lebo mama ťa učila byť dobrý človek? Že bráško, budeš pozerať dneska o 8:00, idú vyvolení. Vieš čo, starý, rád by som, ale mám s mamou lekciu dobrého človeka.